Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú a pod nimi šíre polia, kvetmi posiate, na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Presne tak, ako to spieva Peter Dvorský, presne tak to na Slovensku je. Slovensko, naša rodná zem. Kamkoľvek sa vyberiete, kdekoľvek sa zastavíte, nájdete príjemné miesta, dobrých ľudí a srdce tiež zavíska z pohľadu na futbalové ihriská. Práve tieto miesta pri malinkých dedinkách sú majákmi na našej cestovnej mape Slovenska. My naše dnešné putovanie začíname na menej hornatej časti Gemeru, na samom okraji Slovenska, na hranici s Maďarskom. Čaká nás Gemerská hôrka, Strelníky a Valaská Bela. Uvidíme dobrý futbal, ale čaká nás aj mnoho iného. Iná liga špeciál začína. Na Gemeri je viacero jaskýň a my prechádzame okolo tej najznámejšej. Toto je Domica. Táto jaskyňa je nielen najznámejšou, ale aj najdlhšou v celom parku Slovenský kras. Tak ako máme s Maďarskom spoločnú históriu, máme s ňou spoločnú aj túto jaskyňu. Domica je súčasťou podzemného systému, ktorý sa spája s maďarskou jaskyňou Baradla. Domica je teda ďalšia vec, ktorá spája Maďarov a Slovákov. Okrem toho Slovákov spája s celým svetom čo? No predsa futbal a dokonca aj ten vidiecky. A my sa teraz na jeden vidiecky futbal ideme pozrieť do Gemerskej hôrky. Všetky cesty vedú na Gemer. To síce nikto nikdy nepovedal, ale mohol by, lebo Gemer stojí za to. Príroda je tu nádherná a aj v najzapadnutejšom kúte na vás dýchne slávna história. Kedysi bol Gemer veľmi bohatý, boli tu totiž rudné bane. Dnes patrí k najchudobnejším regiónom Slovenska, no chudoba neuberá nič z krásy Gemera. Gemerská hôrka patrí medzi najstaršie úsadlosti na Gemeri. Už v stredoveku ju nazývali hôrkou, no a v 20. storočiu premenovali na Gemerskú hôrku. Poďme sa pozrieť, akú tradíciu tu má futbal. Medzi architektonické dominanty Gemerskej hôrky patrí tento kostol reformovanej cirkvi. Postavili ho koncom 18. storočia a svojmu účelu slúži dodnes. V kostoloch reformovanej cirkvi nečakajte nejaké veľké umelecké výzdoby alebo stvárňovanie svätých. To tu nenájdete, pretože tá podstata je upriamiť myseľ a srdce človeka rovno k Bohu. Nuž, a podľa čoho spoznáte kalvínsky kostol na prvú? Už podľa toho, že na veži nemá kríž, ale je tam buď kohút alebo hviezda. Na našej ceste za futbalom a zaujímavosťami vidieka sme sa museli zastaviť v Gemerskej hôrke aj v tejto pálenici. No a keby tak náhodou Borisovi Filanovi došli nápady a hostia, tak v Gemerskej hôrke je dosť takých, ktorým to páli. Toto je začiatok naučného chodníka krasovej javy hôrky. Pozor na to, nachádzame sa v lokalite svetového významu. To, čo tu môžeme vidieť, vznikalo vzájomným pôsobením srážkovej vody a vápenca počas 130 miliónov rokov. No a ešte dodám, že jaskyne, ktoré sa v tomto krasovom území nachádzajú, sú zaradené do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Ako vidíte, už len ten začiatok chodníka vyzerá zaujímavo, takže odporúčame všetkým, ktorí budú mať cestu okolo, nech sa zastavia v Gemerskej hôrke. A tu ho máme. Ihrisko v Gemerskej hôrke. V
Gemerskej hôrke by sa toho dalo vidieť ešte veľmi veľa, no nás zaujíma futbal a preto sa spájame s Kikou, aby nám povedala, ako dopadol zápas medzi Gemerskou hôrkou a Drnavou. Pozor, nie Trnavou, ale Drnavou, ktorá leží pri Rožňave. Vidím, Pišta, že si to tam užívaš. Páleničku tam majú ozaj peknú, tak sa ti ani nečudujem. A je pravdou, že aj futbalistov tam majú výborných. Možno by veru aj tú Trnavu potrápili. Škoda, že si nebol s nami priamo na zápase s Drnavou. Prišiel si oveľa. Domáci sú takí dobrí, že nechali na lavičke miestneho Ronalda. Hostia mali zas v bránke skúseného gólmana, ktorý chytá radšej nohami ako rukami. Neveríte? Tak pozerajte. My sme chlapci od Gemera! V Gemerskej hôrke na nás čakali krásne futbalové podmienky. Sú tie najhoršie podmienky, čo mohli byť. Prečo? Tak prečo, lebo nie sme na to zvyknutí kvôli tomu. Nemám rád až vôbec, ale no tak dúfam, že dneska vyhráme a budem spokojný. A budete sa aj faulovať? Ale nie, my sme disciplinovaní hráči. Povieme vám pravdu, že aj my sme sa obávali toho dažďa. No zrazu, či uveríte alebo nie, po dvoch dňoch pršať prestalo. Baník mal v bráne Gabriela Josu, ktorý nás prekvapil svojou chytacou technikou. Používal najmä nohy a pôsobil ako hokejový brankár. A čo, hlavne, že to bolo účinné. Pozri, ako to pekne prikryl betónmi. No keď bolo treba, použil aj lapačku. O 5 minút na to sa bojovalo v blate. Brankár Josa robil, čo mohol. Špinavý bol dosť, no gólu zabrániť nedokázal. Gól, horka, gól! Dvakrát loptu vyrazil, no na dorážku nemal šancu. Tu treba vyčítať spoluhráčom slabý dôraz a najmä neochotu mu pomôcť. Škoda, 14. minúta, 2-0. Kámo, ale ja stojím tu. Veľmi aktívnym hráčom bol aj muž s číslom 22, Rišo Skokan. V zápase sa mu dobre skákalo, najmä kvôli jednej brutálnej vychytávke. Dobre, chladiče, nie? 50 centov. To sú bložky? No. Do topánok. Hej. Je dobré, dobré, nie? Bložky čínskeho, nie? Tak to má peniaze na chladiče. V druhom polčase sa obraz hry nemenil. Domáci tlačili a hostia sa bránili. Kristián Ragina poslal loptu do protismeru a vytvoril protiútok Drnavy. Našťastie sa do zadných radov vracal Mikuláš Lukáč, ktorý loptu... Radšej sa nemal vracať. Kilian Šolté s technickou strelou znižoval na rozdiel jediného gólu. No po akcii z 82. minúty už vyhrávať nebudú. Veru tak, po dlhočíznom priamom kope lopta letela a letela, až si našla koleno Briana Šoltésa a letela rovno do brány. Domáci začali byť naozaj nervózni. V 88. minúte si loptu zobral Skokan. Hráč, ktorý používa vložky, teda vložky do topánok, strelil exkluzívny víťazný gól. Hostujúcemu gólmanovi nedal najmenšiu šancu. Gól hodný ankety gól mesiaca. Viac sa v zápase neudialo a preto Gemerská hôrka vyhrala nad Baníkom Drnava 3-2. Drnavčania teda odchádzajú na prázdno, na rozdiel od nás, pretože my máme z Gemerskej hôrky veľmi pozitívnu emóciu. Je to naozaj pekná obec. No a teraz vyrážame na stredné Slovensko, konkrétne do obce Strelníky. Smerujeme do obce Strelníky, ale na našich cestách sa zastavujeme na zaujímavých miestach a tak nás prilákal Tisovec, ktorý je rodiskom viacerých významných slovenských osobností. Je ich toľko, že som si na pomoc zobral ťahák. Napríklad Pavol Jozefy, Štefan Marko Daxner,
August Horislav Škultéty, Matej Hrebenda, Terezia Vansová, doktor Samo Daxner, doktor Vladimír Klementis, na ktorého námestí sa teraz nachádzame, akademický maliar Rudolf Krivoš, Marian Lapšanský, Elena Vacvalová, Jan Valentík a ďalší. V Tisovci je výrazná evanjelická stopa. Počiatky školstva v tomto mestečku siahajú až do roku 1527. Aj toto gymnázium, ktoré v Tisovci založili v roku 1992 a patrí evanjelickej cirkvi, nadväzuje na slávnu tradíciu evanjelických škôl. Pôsobia tu aj americkí učitelia a angličtina je tu pracovným aj študijným jazykom. Aj keď je Tisovec pomerne malý, nemožno poprieť, že z neho zišlo niekoľko velikánov. A keď sa už zastavíte v Tisovci, určite nesmiete vynechať tento čertov most. Je to železničný most, ktorý postavili v roku 1896 a v pôvodnom stave vydržal až do dnešných dní. Od roku 2008 je Čertov most súčasťou národnej kultúrnej pamiatky Ozubnicová železnica Tisovec Pohronská Polhora. Na čím sa nám náhliť, aby sme dnes stihli ešte aj nejaký ten futbal. Takže Tisovec, dovidenia. Nachádzame sa v obci Strelníky, pôvodným názvom, ale doteraz používaným je názov Šajba. Pre futbalistov jedno ako druhé, či strelí gól, alebo dá šajbu, ktorá preletí cez brankára, vždy sa to ráta. Strelníky majú niečo do seba. Sú tak trochu na konci všetkých ciest, kde tu nájdete upozornenie, že ste v lokalite, v ktorej sa vyskytuje aj medveď. V Strelníkoch nie je to roviny, idete alebo do kopca, alebo z kopca. Jediná rovina je futbalová zelená planina. A my sme už pri nej. Doslova za siedmimi horami a siedmimi dolinami sa nachádza toto ihrisko v Strelníkoch v lone panenskej prírody. A akokoľvek dramatické zápasy sa tu odohrávajú a akokoľvek dopadnú, tak pohľad na tieto hory lieči dušu. Doslova svetovým unikátom je to, že za bránou sa nachádza tento plavecký bazén a keď preletí lopta, tak si plavci môžu zahrať aj vodné polo, poprípade aj akvabely sa môžu zapojiť do tejto činnosti. No ale ako to dopadlo na trávniku, keď Strelníky hrali s Ľubietovou, tak to nám už povie Kika. Stavím sa s tebou, Pišta, že si bol na Strelníkoch prvýkrát v živote. Keď som videla ten tvoj nemý úžas v tvári, hneď mi to bolo jasné. Šajba je unikát sám o sebe. Nádherná príroda, trochu menej nádherná voda v bazéne a aj futbalistov majú šikovných. Sice im to až tak v tejto sezóne nestrieľa, ale v derby zápase so susednou Ľubietovou si brúsili zuby na 3 body. Poďme sa pozrieť, či sa im to podarilo. Ihrisko na Strelníkoch nás od začiatku uchvátilo svojou polohou a výhľadmi. O niečo horšie to bolo s pripravenosťou trávnika, ktorý miestami pripomínal bazén. Dnes to budú mať chlapci o niečo ťažšie. No a už keď sme pri tých bazénoch, tak aj ten tu majú, priatelia. Keď by ste vyhrali, tak podľa mňa by si to mohol oslaviť nejakým skokom do toho bazéna, čo? A je napustený? Áno. Pre teba všetko, takže idem do toho. Už od úvodných minút bolo jasné, kto bude dnes na ihrisku dominovať. Už v 6. minúte prišla zaslúžená odmena za neutíchajúci tlak Strelníčanov a skóre otvoril nádhernou ľavačkou do šibenice Miroslav Trizna. Strelníky Ľubietová 1-0. Búchaj si ten dát, kde môžeš. A tieto slová si vzal k srdcu Adam Jezdný, ktorý to naozaj zabil. Len škoda, že do vlastnej brány. To zamrzí. Veru tak, Strelníky Ľubietová 2-0. Hostia sa bránili zubami, nechtami, rukami, až si vyslúžili trest v podobe penalty. Na tú sa postavil Ivan Majer, ktorý si ju zjavne vychutnal. Strelníky Ľubietová 3-0. Spokojní ste s futbalom zatiaľ? Nie. Tak zlý futbal dnes?
títo opilky, no po s krčmi prišli od druhej. Ako viete, že prišli od druhej s krčmi? No aby toho hostia nemali málo, v 44. minúte ešte prikúpili štvrtý kus do šatne. Chlapci, choďte si dať radšej pauzu, my ideme s vami. No a ja sa spýtam na futbal, že kvôli tomu sme tu dneska, nie? A ja nehral som. Nehral? Vy ste dneska? A čo sa, prečo ste nenastúpili? Len preto, že už aj vek, aj kondícia už. Kondícia horšie, hej? Áno, ale stále mám kondíciu dobu, len teraz nie. V 62. minúte sa opäť na ihrisko vrátil život, keď Roman Surový zvýšil skóre na 5-0. Ľubetovco vyhnali ako ovce na pašu. Späť na ihrisko, kde sa odohrala nepríjemná brankárska sága. Mareka Švedu v brankovisku atakoval strelec posledného gólu Roman Surový. Keďže Ľubietová nemala ďalšieho brankára, dres hráča premenil za brankársky Michal Lakomčík. Dámy a páni, my sa teraz na chvíľu odmlčíme a dáme vám priestor vychutnať si tieto brankárske parádičky v plnej kráse. Okrem žltej karty v 89. minúte sa už na ihrisku neudialo nič svetoborné a zápas skončil výsledkom 5-0. Môžeme sa tam ísť spolu pozrieť a prehodnotíme situáciu, dobre? A ešte máme pred sebou jednu dôležitú vec. Odovzdať zlaté trenky od Bedringu. A kto ich dostane, to nám povie Kika. Keďže Ľubietová dostala poriadny világoš, tak dostane od nás aspoň cenu útechy. Ale právom. Lebo keď sa dostal do bránky hostí Michal Lakomčík, nepustil už za chrbát ani jednu loptu. Málo vydané, že musí ísť v zápase do brány hráč. A ešte menej, že chytá tak dobre. Za muža tohto kola sme teda vyhlásili Miša Lakomčíka. Sme v Ľubietovej na námestí, mali sme to šťastie, že sme tu vymákli Michala, ktorý tu bol na tréningu a presne tu sa s ním stretáme, aby sme mu odovzdali to, čo mu právom patrí. Zdravím ťa, Michal. Čauko. Od Kiky z Banskej Bystrice a od inej ligy odovzdávame ti tieto zlaté trenky s nápisom Aká liga, také trenky, čiže Zlatá liga, zlaté trenky, teraz patria tebe. Ďakujem veľmi pekne. A čo ten zápas, aký bol z tvojho pohľadu? No, z môjho pohľadu bol katastrofálny. To, čo sa aj osvedčilo v našej príprave, že žiadnu sme nemali. Tak. A stratégiu ste mali? No, ukázať, čo je v nás, ale zatiaľ to ešte stále nevieme, čo je v nás. Ale chvála Bohu, že nám sa to pred týždňou, teraz v nedeľu, napravilo. Vyhrali sme 1-0 konečne po dvoch debakloch. Začali sme trénovať, aj dneska sme mali konečne už tréning po dlhej dobe. Bolo nás aj dobrý počet. A dúfame, že už sa nám bude dariť a vyhrávať ďalšie zápasy dôležité. Tak sa drž. Ďakujeme veľmi. Michal, všetko dobre. Aby sme Michalovi odovzdali zlaté trenky od Bedringu, museli sme počkať až do večera. No a zajtra vyrážame do Valaskej Belej. Sotva 25 km od Ilavy, v objati Strážovských vrchov, sa nachádza rázovitá obec Valaská Belá. Prísť sem sa skutočne oplatí, a to nie len kvôli futbalu. Valaská Belá, nedaleko Prievidze, je našou poslednou zastávkou putovania. Možno niekoho prekvapíme, ale táto malá dvojtisícová sklárska obec dala svetu aj osobnosti športu. Narodil sa tu Milan Kapuš, ktorého syn je legendárnym hokejistom a kapitánom bratislavského Slovana. Druhý rodák, Pavol Plekanec, je otcom známeho českého hokejistu Tomáša Plekanca, ktorý sa vyznamenal aj v zámorí v Montreale. Ďalšími známymi rodákmi z Valaskej Belej sú napríklad Ružena Gaubeová, spisovateľka, ktorej najznámejšia knižka je pre deti a volá sa Ako spínkajú rúže. Z Valaskej Belej pochádzajú aj dvaja akademickí maliari, Jozef Trepáč a Imrich Plekanec. Práve na jeho obraz sa ideme pozrieť sem na obecný úrad.
Dobrý deň. Kde máte, prosím vás, ten plekancov obraz, tú mladú ženu v kroji? Dobrý deň, tam za vami, kde sú tie otvorené dvere. A? To ty? Mladý Imrich Plekanec tento obraz predal obci za 1000 korún, čo bolo vtedy pomerne veľa peňazí, a tieto peniaze použil na štúdium. A takto si vzájomne pomohli. Obec má krásny obraz a mladý chlapec mohol vyštudovať. Ďakujeme za vašu ochotu, ten obraz je fakt nádherný. Nie, za čo. Dovidenia. Sklárska tradícia vo Valašskej Belej siaha niekoľko storočí dozadu, ale dnes tu zostala iba táto jediná dielňa, tento skanzen. Dobrý deň. A, dobrý. Ja som Bišta Vandal. Teší ma. Dovinaj. Tak ako to je so sklom dnes? Dnes veľmi ťažko. Ale aspoň takú menšiu záchranu v našej obci robím tým spôsobom, že mám takú malinkú pec a prezentácie pre ľudí, ktorí to chcú vidieť, tak nie je problém prísť a ukážem im také staré postupy, ako sa kedysi aj u nás, aj na Slovensku vyrábalo sklo. My sme prišli hlavne za futbalom, ale ak sme tu, tak čo by ste nám ukázali také top? Také top môže byť buď nejaké malinké srdiečko, labuťka, ale pre tých futbalistov môže aj nejaký štamprlík alebo taká pijačka. Pán Dolina, ďakujeme za túto ukážku tohto krásneho remesla a prajeme vám, nech vám teda dobre horí oheň. Sklo nech je pevné. Ďakujem, ďakujem pekne. Majte sa, dovidenia. Dovidenia, dovidenia. To je taká nádhera, o tom by sa dal celý dlhý dokument natočiť, ale my sa musíme pohnúť ďalej, tak poďme. Pozrite sa na to, už ste videli ihrisko v takom krásnom prostredí? To je úplne neuveriteľné. No ale ako tu vyzeral zápas, to nám už povie Kika z Banskej Bystrice. Valašská Belá sa má čím pochváliť. Vychovala slávnych rodákov, šikovných majstrov. A či má aj rovnako zručných futbalistov ako sklárov, to sa dozvieme už o malú chvíľu. Prezradiť môžem dopredu to, že padlo veľa gólov, počasie sa zbláznilo a tamojšie maminky si svojich chlapcov poriadne bránia. Belá je známa aj tým, že v nej za relatívne krátku dobu zažijete napríklad všetky ročné obdobia, ale hlavne dobrý futbal v krásnom prostredí. Obe mužstva už v úvode ukázali, že v zápase nebudú betonovať a ukážu svoj ofenzívny potenciál. Ale strelecky to zatiaľ veľmi ružovo nevyzerá. Do 13. minúty nevyzeralo, ale potom to vzal na nohu domáci Miloš Doliňaj a ukázal, ako sa v Belej vymetajú šibenice. Síce to bola na bránu prvá strela, ale za to presná. Valašská Belá Kľačno 1-0. V 38. minúte znovu ukázali Kľačnu, ako sa to má robiť. Tomáš Homola sa nezľakol brankára a rozvonil sieť aj druhýkrát. Valašská Belá Kľačno 2-0. Signál ako od Ronaldíňa v podaní Paťa Šormana. Ten našiel nabiehajúceho Jána Slobodu a znížil skóre na polčasových 2-1. Viete čo, ja som není bohviaká taká tá futbalistická osoba. Vykašli za mňa, za babovku jednu, pasom tu hore dole. No mne sa vidí, že skočím tu zda na krv. Asi ho utopím, jak mača. Ja jedna hnusná, na nič hnusná. To vysoko! Milan! Ty šestka jedna! O čo sa máte po zemi? A druhý čas si mu nedal! Na samky už hore! Nemoj si niečo, ale vinný a ta druhý nejakého apoštola. Treba s kľudom na ňu, už je postaršia. Začiatok druhého polčasu znovu sprevádzala hustá fujavica a ihrisko sa menilo hráčom priamo pod nohami na oračinu.
To nevadilo ťahuňovi domácich Paťovi Šormanovi, ktorý v 54. minúte vyrovnal skóre zápasu na 2-2. Po presnom pase sa k lopte dostal Milan Čičmanec a v peťke nedal brankárovi žiadnu šancu. Valaská Bela Kľačno 3-2. Favorizované Kľačno nepoľavovalo a zakladalo jeden útok za druhým. Stúpajúci tlak využil Jaroslav Jakob a po prieniku do 16-ky placírkou prekonal gólmana Mendela. Valaská Bela Kľačno 3-3. Problém bolo udržať aj Tomáša Homolu. Po presnej uličke od Martina Poláka si vychutnal brankára hostí a zvýšil na konečných 4-3. Kus sveta som prešiel, ale takúto nádhernú tribúnu vsadenú do lona prírody som nikde nenašiel, iba vo Valaskej Belej. Dúfam, že aj naše budúce stretnutia budú plné takýchto inšpiratívnych a krásnych miest. Majte sa dobre, Inaliga špeciál, tešíme sa na vás.